Už po 9. krát sa v Martine na Martina stretli priazníci behu na tradičnom večernom podujatí. Ako sa už v Martine stalo zvykom, 11. novembra večer pešia zóna opäť patrila bežcom. Konal sa tu tradičný beh na Martina. Dneska máme 9. ročník behu na Martina, už pomaly tradičnú akciu v Martine, ktorá je v podstate aj súčasťou nejakých svetomartinských oslav. Na 9. ročník, 3 km dospeláci, 1 km detí, predbežne včera prihlásených 94, dneska pokiaľ mám správne informácie, z časomiery ešte 20 sa minimálne dohlásilo, tak ja si myslím, že dneska 100, 120, 130 ľudí na štarte určite bude. Beží sa po pešej zóne, ako som vravel, jedno koliečko deti, tri koliečka dospeláci. Medzi deťmi na kilometrovej trati bola najrýchlejšia Natália Novotná z Martina a medzi mladšími žiačkami zvíťazila Zuzana Húšťanová. Z mladších žiakov bol najrýchlejší Andrej Sokolík a zo starších žiakov Maxim Mejcký. V hlavnom trojkilometrovom behu bol medzi mužmi do 39 rokov najrýchlejší Robin Bučo z atletického klubu ZTS Martin s časom rovných 9 minút a stal sa aj absolútnym víťazom podujatia. Medzi mužmi do 49 rokov zvíťazil Radovan Cienik z EŠKP Martin a medzi mužmi do 59 rokov bol najrýchlejší Konštantín Železo z klubu Turiec Run. Medzi mužmi od 60 rokov bol najrýchlejší Vladimír Kaštier z BS Tatran Turany. Medzi ženami do 39 rokov zvíťazila Christina Forsberg z Kompas klubu Košice a medzi ženami od 40 rokov a zároveň najrýchlejšou ženou v absolútnom poradí bola Katarína Paulíniová z atletického klubu ZTS Martin.